Artone! Ha? Tak máte nic lepšieho na práci, než tady biehať sem a tam. O zdravotných benefitoch behu ste nepočuli? Hovorí sa tomu šport. A je to zdroj šťastia. Pro mňa je zdroj šťastí vrak za mřížima. Dobre, dám si sprchu. A hneď som pri vás. Takže voda bola vo vani, samozrejme bola veľmi poctivo zaštuplovaná, aby tá voda neodtiekla potom do tých potrubí, ktoré sú dnes nefunkčné. Ale ide hlavne o to, že tie kúpeľne vyzerajú veľmi pekne, sú vyzdobené kachličkami, holandizujúcimi kachličkami, a v jednej takejto kúpeľni bolo použitých okolo 600 ručne malovaných kachličiek. A čo je takým tým zaujímavým na tom, takže nenájdete dve rovnaké kachličky, každá jedna zobrazuje iný výdav. Čom sa líšia od, možno od dnešných kúpeľní? Tak hlavne veľkosťou. Takže takéto veľké kúpeľne dnes už veľmi nemáme v našich bytoch, domácnostiach. Toto je jedna z tých menších kúpeľní, potom vám ukážem tú, ktorá je vedľa, tá je obrovská. Líšia sa samozrejme zariadením, je to elegantné zariadenie. Sú tu tie anglický spôsob, to znamená, že extra tiekla studená, extra teplá voda, a v každej kúpeľni je bidet, čo tiež dneska bohužiaľ ešte stále nie je intaktnou súčasťou našich kúpeľní. Ako si napríklad robili tú teplú vodu? No tak si, že si to napustili do umývadla a tú teplú vodu tam potom mali. Kde si ju hriali? Vodu si hriali v kotolni, keďže v kašteli bolo ústredné kúrenie, tak tá voda bola ohrievaná centrálne.